Že som sa zúčastnil toto podujatie. Takže pôjdeme k veci. Máme tu síra, ktorý sa vrátil z anglickej zeme. Tuto máme Playboya z Backstreet Boys. Nech sa páči. Ďalšia osádka je tuto v kuchyni. Varia kapustnicu z potkaní chvostov. Čo vieme moc dobre, že je delikatesa z Anglicka, potkanie chvosty. Takže nebudeme to predĺžovať, skrátime to. Všetko dobré v novom roku, veľa hojnosti, požehnané sviatky nám sa blížia, takže budeme mať takú štedrý večer, nech sa páči všetko dobré. A pripíme si na zdravie ničoho, lebo sme veľmi chudobní. Tuto sír, ktorý sa vrátil práve z Anglicka, nedoniesol ani kvapku whisky, takže neviem, čo budeme piť. Pripijeme si bez ničoho, nech sa páči všetko dobre ešte raz. Veľa šťastia, zdravia a nech sa takto stretávame ďalších 160 rokov, jak som hovoril, človek sa dožije priemerne 220 rokov, ďalších 160 sa môžeme takto stretávať. Na zdravičko, do počutia, dovidenia a ženy, všetko dobré v novom roku, veľa pichov do rozkroku.